Ahojte všetci priatelia na Velerovom kanáli. Dnes ukážem, čo robiť, ak Windows zamrzol pri inštalácii aktualizácií. Prosím, počkajte. Áno. Choďte na štart a reštartujte počítač s tlačením tlačidla. Držte ho 5 sekúnd a počítač sa reštartuje. Potom otvorte príkazový riadok, zadajte tieto príkazy postupne. Stlačte Enter. Zadajte tento, stlačte Enter. Ďalej zadajte tento. Stlačte Enter, tento a Enter. Po vykonaní týchto 4 krokov nezabudnite otvoriť príkazový riadok ako správca. Potom prejdeme do tento počítač. Choďte na disk C, Windows a nájdite priečinok Software Distribution. Vymažte všetky tieto súbory. Vráťte sa do príkazového riadka ako správca a znova zadajte tieto 4 príkazy. Zadali sme. Enter. Zadali sme. Enter a zadali sme. Enter. Tu je druhý. Tu je tretí. A teda štvrtý. Tak. Potom by mal byť problém vyriešený. Nezabudnite skontrolovať aktualizácie. Choďte na štart, nastavenia. Tu nájdete aktualizácie Windows. Ak sú tu aktualizácie, nainštalujte ich, potom by mal byť problém vyriešený. S vami bol Veler. Dovidenia všetci.